Dnes budem rozprávať o pocitoch psov. Čo sa pocitov týka, máme dva základné tábory a veľmi veľa prázdneho priestoru v strede. Obidva tábory sú viac menej extrémne v svojich postojoch. Zatiaľ, čo jeden tábor pocity psa extrémne dramatizuje, tak druhý tábor pocity psa ignoruje. Prečo je dôležité sa tejto téme venovať a prečo chceš vedieť niečo o tom, ako sa cíti tvoj belgičák alebo tvoja borderka, poviem v tomto videu. Správanie psa, akékoľvek správanie psa, je výsledkom nejakej vnútornej emócie. Ešte raz, správanie psa je výsledkom toho, ako sa pes cíti. Či už si športovec, alebo si nešportovec a len tak žiješ so svojím psíčkom, alebo máš teda psíčka v rodine, mal by si pochopiť, že akékoľvek rozhodnutie v svojom živote urobí pes, je výsledkom toho, ako sa cíti. Pre domáceho psa to môže znamenať, či dnes zareaguje na susedovho psa, alebo nie. Či sa dnes bude báť búrky, alebo sa nebude báť búrky. Či dnes bude prechádzka pokojná, alebo nebude pokojná. U športového psa to môže znamenať, či podá výkon taký, aký ste trénovali. Či urobí dobrý aport, či urobí dobrý kľudný zákus, či neodíde od figuranta, či urobí dobrú stopu alebo parádnu vysielačku. Takže všetko, čo vidíme my navonok, je interpretácia toho, ako sa pes cíti. Pretože aj najlepšie cvičený pes na svete, najdokonalejší pes, keď sa necíti dobre, nebude pracovať správne, nebude reagovať správne a nebude podávať také výsledky, aké si predstavujeme. Prečo to často nie je u borderiek a belgičákov o poslušnosti? Pretože borderky aj belgičáci sú majstri v poslúchaní. Oni chcú pracovať, oni chcú s človekom kooperovať, oni sú proaktívni v živote s človekom, ale úplne rovnako sú extrémne emočne založení. Inak povedané, proste sú to citlivky. Tie psi dokáže rozhodiť absolútne čokoľvek a rýchlosťou svetla. Ich nálady a ich mentálne nastavenie sa vlastne mení zo sekundy na sekundu. Ja som bola teraz na pretekoch v Nemecku a môj otec prvýkrát v živote strážil tú moju malú borderku, toho Miša. Poznajú sa spolu, vyrastajú spolu, majú sa radi a hovoril mi, že to správanie proste ešte nezažil. Hej, že on sedel, ona sedela na ňom a mojkali sa spolu a proste z ničoho nič, zo sekundy na sekundu zoskočila dole, stiahla hlavu, chvost a proste odišla od neho preč a nevedeli ju k sebe zavolať. A zase za 5 minút bola normálna a zase bola za 5 minút s ním. No, to isté ja mám s Mišom v tréningu. My na niečom pracujeme, úplne normálne pracujeme. Mišo bude mať 3 roky. A robíme. Nič na nej nie je vidno a zrazu sa uzavrie do seba a skončili sme. To skončili sme znamená, že začne robiť chyby, je rozhádzaná, začne sa obzerať, vyhýba sa očnému kontaktu a nie je možné s ňou ďalej trénovať. Keď si to zoberete na ulici, vy darmo budete chceť od psa chôdzu pri nohe, keď ten pes sa naozaj v prítomnosti nejakého štekajúceho druhého psa necíti dobre. Rovnako tomu psovi môžu vadiť ľudia a miesta, kde sa ľudia viacej vyskytujú. Taká borderka vníma svet úplne inými očami než my. Keď to budete tlačiť cez poslušnosť, ale nebudete pracovať s tými pocitmi, tak jediné, čo sa vám stane, je to, že si pokazíte vzťah s tým psom a pes vlastne zistí, že na jeho správaní je niečo,
čo mu potvrdzuje, že má pravdu a že má byť z čoho nervózny. Takže pocity a emócie, ktoré si pes spája s nejakými situáciami alebo s konkrétnymi predmetmi, ľuďmi alebo psami, treba riešiť na úrovni pocitov a nie na úrovni povelov. Povely prídu, až keď mám vyriešené pocity. Iba vtedy je schopný pes nejakým spôsobom so mnou spolupracovať a učiť sa, keď sa cíti v bezpečí, keď sa cíti v pohode.